Mini 5 Pro a výmena vrtulu. Vrtule máme v pároch, to znamená pravotočivé, to sú biele, označené bielou značkou, takisto aj motory sú označené bielou značkou. A potom máme ľavotočivé, ktoré sú označené oranžovou značkou a takisto aj motorčeky sú označené oranžovou značkou. Môžeme použiť dva spôsoby, ako odpojiť vrtuľku. Prvý spôsob je chytiť vrtuľku, zatlačiť ju ako kebyže do motorčeka a pootočiť motorčekom. Vyťahnuť. Vkladám vrtuľku, zatlačím ju do motorčeka a opäť zatočím trošku motorčekom, tým pádom sa lokne. Treba si to vždycky odskúšať, či dobre drží. Spôsob ďalší, držím pevne motorček medzi prstami a točím teda vrtuľkou a nie motorčekom. Zatlačím vrtuľku, otočím ju, vyhaknem ju. Opäť vložím. Toto bola oranžová vrtuľka a s bielou je to isté, len točím na opačnú stranu. Zatlačím,